Mišiak to vyskúša. Darí sa mu proti Orzovenskému, ktorého podporil Žiak. A vidíme, že Mišiak sa ešte púšťa v rohu ľadovej plochy do Adama Žiaka, ktorý sa nemôže zodvihnúť z ľadovej plochy, tak ťažko teraz povedať, čo utrpel Adam Žiak. K tým, že sa drží za koleno, mohlo tam prísť k nejakému podvrtnutiu pri páde. Úplne tradičná hokejová situácia, dohratie sa navzájom. Potom Mišiak dostal dole svojho súpera. Čiarový rozhodca ešte pri ňom zotrval, ale následne vidíte tie komplikácie Adama Žiaka, ktorému možno na teraz neumožňujú pokračovať v stretnutí. Takže v opatere Bodriho aj Hamráčka, ktorí ho odprevádzajú na lavičku. Podľa všetkého asi spolu ako spadli na ľad, nejak si zle prilahol nohu. Mohlo tam dojsť, ako som už spomínal, k nejakému podvrtnutiu, stále je to nepríjemné, keď sa jedná o koleno.